A ešte máme poslednú vlastnosť. A poslednou vlastnosťou je spojitosť. Je funkcia spojitá alebo nespojitá? A čo to vlastne znamená? Nespojitá je vtedy, keď existuje aspoň jeden bod, kde tá funkcia nie je definovaná. Takže pre spojitosť má zmysel sa pýtať otázku, či existuje bod, ktorý patrí definičnému oboru, v ktorom je funkcia f nedefinovaná. Ale my vieme, že už existuje, pretože čo je definičný obor tejto funkcie? Definičný obor rovná sa celá množina r bez jednotky. Bez tej jednotky, ktorá trhá tú funkciu na dve časti. V tom bode neexistuje žiadne, alebo nemá zmysel rozprávať o počte krúžkov v prípade 1. Proste ten počet krúžkov tam neexistuje. A tým pádom to je bod nespojitosti. Čiže môžeme napísať bod nespojitosti je x-ová súrodenica 1, respektíve môžeme takto napísať x rovná sa 1. To je bod nespojitosti, alebo prípad. Nemusíme vraviť bod, ale prípad nespojitosti. Ten tvar nerastie, alebo nemení sa spojitým spôsobom. Keď si to trošku zrekapitulujeme, tú nespojitosť, tak pokiaľ ten vzorec vyzerá takto, ešte raz, tak body nespojitosti sú tie, pre ktoré ten výraz nie je definovaný. A to je v tomto prípade, ten menovateľ je rôzny od nuly. A z toho potom vyplýva práve to, že x sa rovná 1. No dobre. To bola posledná vlastnosť funkcie, ktorá bola výsledkom rozmýšľania nad tvarom a jeho zmenou. Táto funkcia sa nazýva lineárne lomená funkcia. A keby sme si mali vo všeobecnosti na záver napísať vzorec, ako je definovaná lineárne lomená funkcia, tak je definovaná predpisom nejakým f dvojbodka, y rovná sa a x plus b lomeno cx plus d. Z tohto vzorca vieme odvodiť akýkoľvek ďalší vzorec, napríklad aj tento, ktorý sme analyzovali v tejto sérii. Takže, pokiaľ sa ti táto séria páčila, dávaj lajky každému jednému videu. Šír tieto videá medzi kamošov, pokiaľ sa chceš pripraviť na maturitu, pokiaľ si to chceš pustiť na hodine, alebo sa učiť počas distančného vzdelávania, alebo len tak niečo vedieť. A zároveň daj odber tomuto kanálu. Veľmi pomôžeš tomu, aby kanál rástol, aby vznikali takéto videá a malo to celé zmysel. Takže nie je to len na mne, je to aj na tebe. Takže maj sa pekne. Čau.